Slovenská televízia uvádza v hlavnej úlohe v slovenskom znení Ján Kožuch. Ďalej hrajú v slovenskom znení Michal Gazdík. Smrť v oblakoch na motívy románu Agáty Christy. Scenár Dovolíte, mademoiselle? Voilà. Ďakujem. Vyzerá to ako narodeninová torta, nespa? Je to zvláštne a zároveň vznešené na tomto nádhernom mieste. Pred koncom minulého storočia v tejto štvrti žilo veľa skvelých umelcov. Oui. Renoir, Monet, Van Gogh. Veľmi veľa. Je zábavné predstaviť si, ako sa tvárili, keď videli, ako to rastie. Ja si myslím, že je to nádherné. Viete, v ich dobe, mademoiselle, Montmartre bol len dedina uprostred ničoho. A v nej takýto veľký kostol. Čo sa mňa týka, som veľmi rád, že to už nie je dedina. Osobne mám radšej prechádzky po dlažbe. Prepáčte. Pán Johnson? Je tu pán Johnson? Zavolajte pána Johnsona. Pána Johnsona, prosím. Radšej by som strávila po obede nákup. V Paríži je tak veľa úžasných obchodov. Už sme si kúpili lístky, zlato. Neprišli sme sem na nákupy, Cecily. Áno, Venecia, ďakujem. Prepáč mi to. Ale zabudla som, že musím celý týždeň sledovať tenis. To je otrava. Vieš čo? Myslím si, že Francúzi sú hrozne hrubí. Čo povieš, Venecia? Kde je Madeleine? Madeleine? Prines mi cigarety, dobre? Áno, Lady Horburiová. Štyridsať 30. Hra Monsieur Perry. Monsieur Perry vedie v prvom sete 4-3. Prepáčte. Ďakujem. Bol naozaj dobrý.
To musíš pripustiť aj ty. A kto? Fred Perry, miláčik. Ten Angličan. Škoda, že som ho nevidela vo Wimbledone. Bol vraj úžasný. Dúfajme, že sa mu opäť podarí vyhrať. Áno, to by bolo skvelé. Dobrý deň. Dobrý. Dlhujem vám ospravedlnenie. Asi vás môj potlesk vyrušoval. Vôbec nie. Páči sa vám tu? Áno, je to výborný turnaj. Norman Gale. Jane Greyová. Meno z kráľovskej rodiny. Možno, iba že ja do nej nepatrím. Som len letuška. Ale neodletíte pred finále. Nie, určite nie. To by som si nenechala ujsť. Dobre. Čašník. Čašník. Do čerta. Dobrý večer, madám. Ďakujem. Vaše žetóny, madám. Merci. Vaše stávky, dámy a páni. Vaše stávky, prosím. Nech sa páči. Ďakujem, madám. Koniec stávok. Poď. Poď. 15, čierna. Výborná večera, ďakujem, Steven. Nie za čo. Netrápte sa tým, že sa Cecily neobjavila. Vážne. Urobila si vlastný program. Určite je už teraz niekde v hoteli. Celý týždeň som chodil všade sám. Dobre, že ste išli so mnou, Venecia. Veď viete, že som rodinná priateľka. Zrejme to bude moje poslanie. Bonjour, madame, monsieur. Dobrý večer. Madame? Madame Žizelová, s'il vous plaît. Prvé poschodie. Určite chápete, že také správanie nebudem tolerovať. Je to pod moju úroveň. Rozumiete? Už to viac nebudem tolerovať. Rozumiete mi? Nebudem to tolerovať! Ahoj, Zlatko. Nemôžeš zaspať? Sú 3 hodiny. Naozaj? Videla si ju? Koho? Ženu v čiernom. Myslím si, že by som ju mala navštíviť, Steven. Len neviem, či by to pomohlo. Predpokladám, že si bola v kasíne. Áno, minula som iba pár frankov. Áno, Steven, priznávam sa. Už za teba nebudem platiť, Cecily. Jednoducho nie. Mala by si jej to povedať. Len sa nerozčuluj, miláčik. Ty a Venecia radi jazdíte na koňoch. A ja si radšej zafajčím, vypijem a utratím pár drobných na rulete. Ale ak každý z nás nechá toho druhého na pokoji, obaja budeme spokojní.
Zajtra ráno sa vrátim do Londýna. Zmeškáš finále. Venecia bude smutná. Mademoiselle. Nevedel som, že ste milovníčkou avantgardy. Dobrý deň. Dobrý. Ste zmetená z toho, čo vidíte? Áno, myslím, že trochu som. To ma neprekvapuje, mademoiselle. Surrealisti sa oslobodili od nášho vnímania logiky. Oni nemaľujú to, čo my považujeme za reálne. No. Oni sa usilujú vyjadriť podvedomie. Svet snov. K ich dielam sa nedá pristupovať logicky. Musíte sa do toho vžiť. Úplne sa tomu otvoriť. To je všetko. Poďme sa pozrieť bližšie. Tak, mademoiselle Greyová, ako vyzerá svet teraz, keď vám surrealisti odkryli svoj nespútaný pohľad naň? Stále sa mi to zdá byť trochu zvláštne, ale iste je to len dočasné. Stretnutie s vami bolo fascinujúce, pán Poirot. No. Ste veľmi milá. Nie, je to tak. Rada by som vám v Paríži ukázala aj iné miesta. Som si istá, že ste ich ešte nevideli. Videl som takmer celý Paríž, mademoiselle Greyová. Dúfam, že sa nám podarí nájsť naše miesta, mademoiselle Greyová. Vy sedíte tamto. Ďakujem vám, veľmi pekne vám ďakujem. Dovidenia. Uvidíme sa neskôr. Určite. Au revoir. Dovidenia. Prepáčte. Pardon? Nech sa páči. Ďakujem. Pardon. Odtiaľ to máme výborný výhľad. Nechápem, prečo si tu zostala, Cecily. Prečo si neodišla so Stevenom? Možno preto, že sa mi nepáči tvrdnúť v tom zapadákove plnom blata a konského hnoja. Vedela si, koho si berieš, alebo nie? Nikto nevie, koho si berie, až pokiaľ to naozaj neurobí. To je hlavný problém manželstva. Zrejme si tu nezostala bezdôvodne. Čo ty myslíš? Tvojho nového priateľa, herca. Má rád tenis? Po 30. Čo ten tam stváral? Je naozaj zaujímavé, že Briti považujú tenis za svoj vlastný vynález a chceli by vlastniť všetky tenisové trofeje. Aj keď tenis bol pôvodne francúzskou hrou. Celkom určite. Od 11. storočia. Bol to skvelý zápas. Perry Kramna úplne rozdrvil. Videl si ho, ako hral? Ide niekto z vás na Wimbledon? Ja osobne asi nie. Pokúsim sa vybaviť si voľno. Ja tiež.
Čašník, čašník! To je hrozné! Koľko tu budeme čakať? Hej, čašník! No tak. Myslíš si ho pri prvom podaní? Čo ten tam Už máš dosť, Cecily. Určite, samozrejme. Práve, že videl. Čo, dáme si ešte jednu? Nemám pre teba nič. Počula si nič? Pokladnička je prázdna. Peniaze došli, jasné? Pardon, madame. Vítajte na palube, pane. Počul som, že na palube je slečna Grejová. So všetkým vám pomôže. To je úžasné. Skvelá spoločnosť. A pridajú sa ďalší dvaja ľudia. Dvaja veľkí tenisoví nadšenci. Áno, stretol som ich. Aká náhoda? No, monsieur Gale, to nie je náhoda. Všetci idete do Paríža na tenis a keď sa skončí, pôjdete domov. Je to logické. Bonjour, monsieur. Le boucher, s'il vous plaît. Au revoir, Alice, et bientôt. Au revoir, madame. Dobré ráno. Dobré ráno. Uložím vám to sem. Merci. Dobré ráno. Dobré ráno. Sedíte vpravo vzadu, pán Gale. Volajte ma Norman. Ešte si vezmem Dobre. deku. Merci. Váš klobúk. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Merci. Tadiaľ to, dámy. Lady Horburyová, slečna Kerová. Všetko v poriadku, pán Dupont. Vďaka. Môžem vám uložiť batožinu? Nie. Mám tu hodnotné archeologické kúsky. Guidy z rovníkovej Afriky, vidíte? Prednášam o nich v britskej archeologickej spoločnosti. Skutočne? To je zaujímavé. Ospravedlňte ma. Tadiaľ to, madam. Prepáčte, že vás obťažujem, pane. Ale vy ste zrejme Daniel Clancy, autor detektívok. Áno, presne tak. Musím vám povedať, pane, že som veľký obdivovateľ príbehov Wilbrama Ricea. Je skutočný génius. To ako vždy príde na to, kto je vrah. Áno. Ani ja niekedy neviem, ako to dokáže. Au, môj necht. Stewart! Stewart! K vašim službám, madam. Zožente moju slúžku. Sedí v 3. triede. Nech mi prinesie kufor. Áno, madam. Ďakujem, Madeleine, to je všetko.
Ste v poriadku, pane? No, nie som v poriadku, ďakujem. Neznášam lietanie. Nedáte si niečo na pitie? No, ďakujem. Monestomak. Nie ste hladný, pane? Áno, som. Môžem ťa poprosiť, Cecily? Nie, som chorá. Isté, že drahá. Kávu? Ďakujem. Kávu, pane? Kávu, slečna? Lady? Kávu, pane? Nie, kávu nie. No, ďakujem. Madam? Kávu, madam? Madam? Bože môj. Je tu lekár? Čo sa stalo? Je niekto z vás lekár? Ja som zubár, môžem vám pomôcť. Čo je? Čo sa stalo? Tá žena je mŕtva. Bol to infarkt? No. Nemyslím si. Vidíte to? Osie uštipnutie. Zabil som osu mojou šálkou. A ja som ju videl. Uštipnutie osou môže byť smrteľné. Vráťte sa na svoje miesta, prosím. O chvíľu pristávame. Čo je toto? Ďalšia osa? Vyzerá to ako osa, ale nie je to osa. Bože môj, to je šípka. Maličká šípka. Myslím, že z Južnej Ameriky.
Už ste niekedy nejakú videli, mesie? Áno, áno, iste. Buďte opatrní. Máte pravdu. Musíme byť veľmi opatrní. Pretože ak sa nemýlim mezami, hrod je namočený do jedu. Dáte si. Nie. Nie, ďakujem. Kávu? No, mesie. Veľmi ma to mrzí, dámy a páni. Polícia vás nezdrží príliš dlho, ale musia prehľadať vašu príručnú batožinu. Prepáčte, pán Poirot, Oui. môžete ísť so mnou? Samozrejme. Hneď sa mi zdal podozrivý. On to urobil. Merci. No výborne. Zdá sa, že nemôžete letieť lietadlom bez toho, aby v ňom niekoho nezabili. Práve som telefonoval do Paríža. Hovoril som s inšpektorom Fournierom. Poznáte ho? No. Zaujímal som sa o tú zavraždenú ženu a zistil som o nej všetko. Volala sa Žizelová. Madame Žizelová. Známa úžerníčka. Špecializovala sa na pôžičky bohatým. Poznala všetky ich škandály, ktoré využívala na to, aby ich mohla vydierať, keď meškali so splátkami. Takže, čo mi o tom poviete? Sedeli ste predsa len pár metrov od miesta činu. Bohužiaľ, pán hlavný inšpektor, v čase vraždy som spal. Spali ste? Naozaj? No, dobre. Ale aj napriek tomu si myslím, že máte nejakú teóriu. Nemám nejakú teóriu, pán hlavný inšpektor, pretože neviem, čo sa stalo. Nie je to zvláštne? Vražda otrávenou šípkou v britskom lietadle. To je neuveriteľné. Jean Dupont. Nejaká kniha vo francúzštine. Cigaretová špička zo slonoviny. Malý zápisník. Plný nečitateľných poznámok. Ozdobné duté rúry. Sú to africké gajdy. Nespal som po celý čas, hlavný inšpektor. Počul som mesie Duponta, ako o nich hovoril Jane Greyovej. Pán Dupont je archeológ. Možno hľadáme jeho. Viete, čo vôbec hľadáte? Stále si kladiem otázku, Poirot. Ako sa tá šípka dostala do tela? Aha. Mali by sme preskúmať metódy juhoamerických indiánov, ktorí strieľajú cez drevenú trubičku drobné šípky. Jednu takú našli pri tele. Naozaj? Ako to, že poznáte ich zvyky? Pretože mi o tom hovoril mesie Daniel Clancy. Veľmi známy autor detektívnych príbehov. Je to aj tvorca známeho detektíva, pána Wilbrama Ricea. No? Nevadí. Mesie Clancy bol jedným z cestujúcich v lietadle. Určite mal nejakú vlastnú teóriu. Naozaj? Oui, aspoň si myslím. Ak dovolíte, hlavný inšpektor, mohol by som si urobiť kópiu zoznamu osobných údajov všetkých cestujúcich? Veľmi by ma to zaujímalo. Prečo vás to zaujíma? Čo hľadáte? To ešte neviem. Ale určite nájdem niečo, čo mi pomôže zodpovedať otázky, ktoré ma trápia. Ale to sú dilemy, s ktorými sa musíme vyrovnať. Alebo nie? Aha. Prepáčte. Skvelá pomoc.
Norman Gale, časopis Trend. Jedna zápalková škatulka, prázdna. Jeden biely ľanový kabát, dve dentálne zrkadlá, 4 dentálne tampóny. Nechcete si dať urobiť zuby? Toto je neodpustiteľný zásah do súkromia. Chcem hovoriť so svojím manželom a právnikom i hneď. To je zbytočné, Cecily. Je zrejmé, že ide o celkom bežný postup. Vražedná zbraň môže byť totiž ešte vždy ukrytá v niečej batožíne. Kde je tu telefón? Tadiaľ to, madam. Zostaň tu. Áno, madam. Prepáčte, pani, ale nikto nesmie vstúpiť na palubu. Potrebujeme tam ísť. Moje rozkazy sú jasné, prepáčte. Musíme tam upratať, zostal tam veľký neporiadok. Nechce nás pustiť dnu. Ja viem. Smiešné, som dlhoročný zamestnanec. Ak dovolíte, mesie Mitchell, ospravedlňte nás, strážnik. Bude to len chvíľa. Mám jednu otázku, ak dovolíte. Videl niekto z vás počas letu osu? Videl som zabitú osu v tanieri toho Francúza, keď som mu dolieval kávu. Ale videli ste živú osu? Nevideli ste, že by nejaká lietala po kabíne? Nie, nespomínam si. Ani ja nie. Určite tú ženu zabila osa. Nemohla to byť vražda? Zrejme to tak bolo, mademoiselle. Ale prečo? Mademoiselle Greyová, kedy ste naposledy videli madame Giselovú živú? Keď som po jedle pozbierala taniere, myslím. Keď som podával prvú kávu, ešte žila, o pár minút neskôr už nie. Merci bien. Ešte jedna otázka. Letela s vami madame Giselová už predtým? Nikdy som ju nevidela. Ale pracujem tu len pár týždňov. Áno, isteže. A vy, mesie? Áno, lietala s nami pomerne často. Vždy prvým ranným letom. O 9:00. V tomto lietadle niekedy nie je miesto, ale o 9:00 je to lepšie. Niečo sme našli, Poirot. Poďte si to pozrieť. Ďakujem veľmi pekne. Drevená rúrka, Poirot. Zaujímavé, pán hlavný inšpektor. Toto sme hľadali. Teraz už len potrebujeme zistiť, komu to patrí. Pozrite sa na to. Myslím si, že to je z Južnej Ameriky. Rovnako ako šípka. Čo to je, Poirot? Zatiaľ neviem. Ale som si istý, že na to prídeme. Tá rúrka je skutočne nádherná však. Aby som bol úprimný, Poirot, je mi jedno, či je pekná a pochádza z Južnej Ameriky. Radšej by som zistil, kto tu sedel. Tu som predsa sedel ja. No dobre, to na všetko vrhá nové svetlo. Myslíte? Vôbec nie. Vezmite otlačky prstov, prosím. Trvám na tom. Chápem, že vašou povinnosťou ako inšpektora Scotland Yardu je považovať každého za vinného, kým sa nedokáže nevina. Ale nie, viete... Považujem za svoju povinnosť očistiť svoje meno od týchto vašich neospravedlniteľných obvinení. A to čo najskôr. Steven, musím vám povedať niečo dôležité a varovať vás. Ide o vraždu. Áno, v lietadle. Madame Giselová. Rýchlo, ponáhľajte sa! Otvorte dvere, polícia! Okamžite otvorte! Kde ste? Chodte sa pozrieť dole. Vy poďte so mnou.
som inšpektor Fournier. Otvorte dvere. Otvorte. Otvorte, počujete ma? Okamžite otvorte. Inšpektor Fournier, kriminálka. Enchanté, inspecteur. Chcem hovoriť s niekým zodpovedným. Prepáčte, madam, Pre ale... vás nie som madam. Viete, kto som? To mi je naozaj úplne Čo sa tam jedno. deje? Nebuďte bezočiví. To rýchlo zistíte, hlavný inšpektor. Ide o Lady To Horburyovú. ma nezaujíma. Zavolajte svojho nadriadeného. To nepôjde. Moje rozkazy Pustite hovoria ma. jasne. Už som Ak vám sa to ma povedal. dotknete, Nesmiete. čo len Čo sa tu deje, strážnik? Táto Vy ste dáma... dôstojník? Hlavný inšpektor Jupp. Chcela by som s vami hovoriť o samote. Chcem sa sťažovať. Vráťte sa do letiskovej haly, madam. Každému položím pár otázok. Hlavný inšpektor Jupp, bude lepšie porozprávať sa s Lady Horburyovou hneď. Sedela na sedadle predo mnou. Ó, naozaj? Uj. Dobre. Ďakujem, strážnik. Videli ste to už niekedy, Lady Horburyová? To určite nie. Prečo? Lady Horburyová, videli ste počas letu ísť niekoho do zadnej časti lietadla? Prečo vás to zaujíma? Odpovedzte na otázku. Nie. Sedela som otočená dopredu a miesto som neopustila. Konkrétne mám na mysli poslednú polhodinu. Nevšimli ste si nikoho? Nie. Okrem letušky a stevarda upratovali stoly a podávali kávu. Párkrát prešli okolo mňa. Videli ste osu? Osu? Nie. Poznali ste tú zavraždenú ženu? Nie. Nikdy som ju nevidela. Už som si myslel, že sa niekam dostávame. Niečo vás trápi, hlavný inšpektor? To, čo som práve počul od Fourniera, išiel do domu madame Gizelovej, no jej slúžka už stihla spáliť všetky dôležité dokumenty. Keď ste ich informovali o tom, čo sa stalo, bolo pravé poludne? Prepáčte. Vo Francúzsku je to dôležitá časť dňa. Časť obeda a následného odpočinku. Nie je to najvhodnejší čas na chytanie kriminálnikov. Prečo potrebujete tie dokumenty? Lebo si myslím, že Horburyová zavraždenú poznala, ale potrebujem dôkaz. Hovorila som vám, že kontrola bola zbytočná. To, že nás nechali odísť, ešte neznamená, že nie sme podozriví. Presne tak. To len znamená, že nás tu nemôžu dlhšie držať. Prepáčte, mademoiselle. Môžete mi povedať, kto je tam ten pán s fúzikmi? Áno, to je Hercule Poirot. Veľmi známy detektív. Nevideli. Ste náhodou niekoho prechádzať počas letu popri madame Gizelovej? Ja som videla. Pripravovala som jedlo. Videla som pána Clancyho, ako ide uličkou. Mal v ruke knihu. Myslím, že si ju vybral z tašky alebo z kabáta. A potom sa s ňou vrátil na miesto. Zastavil sa cestou niekde? Alebo urobil niečo nezvyčajné? To si nemyslím, ale nevenovala som mu veľkú pozornosť. Ešte vždy som neistá. A bála som sa, že mi spadne jedlo. Chápem. A videli ste ešte niekoho vstať? Nie. Ja som raz vstál, išiel som na toaletu. A tá je na konci lietadla? Áno. Au revoir. Monsieur Poirot. Aký nádherný dom. Áno. Rád by som povedal, že je môj, ale bohužiaľ je len strýkov. Máme tu aj spoločnú ambulanciu.
Dobre, dovidenia. Dovidenia. Chcel by som vás pozvať na večeru. Napríklad zajtra večer. O Bože. Áno, to je milé. Áno. Áno? Dobre, zajtra vám zavolám. Myslíte na Monsieur Gala, mademoiselle? Nie, vlastne. Myslela som na pána Duponta. Toho archeológa. A prečo práve na ňo? Pretože prišiel za mnou a opýtal sa ma, kto ste. Zdalo sa mi to trochu zvláštne. Pre Poirota, madam, nie je nikto mimo podozrenia. Myslíte si, že ju niekto z nich zabil? Isté, že mademoiselle. Mohol to urobiť ktokoľvek. Merci. Monsieur Gale, pretože mal prístup k jedu ako lekár, musí ovládať chémiu, nespa? A Monsieur Dupont, pretože cestuje po svete, navštevuje exotické miesta a tak sa mohol dostať aj k šípom a jedu. A okrem toho zabil tú osu. Ale madame Giselovú zabila otrávená šípka. Máte pravdu, mademoiselle, tá osa nie je ani taká dôležitá, ako zaujímavá. Mademoiselle Greyová, mohli by ste mi trochu pomôcť? Dobrý deň. Merci, mademoiselle. Dobrý večer. Monsieur Poirot? Oui? Som Lord Horbury. O áno, prosím. Ďakujem. Viete, moja žena sa absolútne nehodí na život, ktorý vediem. Celé naše manželstvo je veľký omyl. Všetko je to moja vina. Uvedomujem si to. Zamiloval som sa do nej. Úplne ma pobláznila. Je to bývalá herečka. Viete, aké sú herečky? No. Aké sú herečky, Lord Horbury? No, rady sa predvádzajú. To je moja skúsenosť. Dokonale hrala vidieckú dámu, kým ju to nezačalo nudiť. A prečo ste prišli za mnou, prosím? Bola za mnou miestna polícia. Neviem, ako na to prišli, ale zistili, že poznala tú zavraždenú. A vy si myslíte, že by bola schopná za istých okolností ju zabiť? Nie. Ako som povedal, nevychádzame dobre. Vlastne nevychádzame vôbec. Ja dobre viem, čoho je schopná. Ale nie je schopná vraždy. Nikdy. Sedíme tu a sledujeme jeho dom 1,5 hodiny. Ani sa neukázal. Monsieur Clancy sa určite objaví, mademoiselle, nebojte sa. Tam to je. Nezabudnete na rýchlopis, mademoiselle. Ale ja rýchlopis neovládam. Nebojte sa ani Monsieur Clancy. Ale keď mu to poviete, odpúta to jeho pozornosť.
Monsieur Clancy, som úplne zúfalý. Pokúšam sa zistiť, kto je vrahom Madame Giselovej, ale je tu niekoľko podozrivých. Moje schopnosti ma nikdy nesklamali, ale teraz... A tak som zúfalý prišiel za vami. Ale prečo? Monsieur Clancy, pretože som veľkým obdivovateľom vášho detektíva pána Wilbrama Ricea, je logický a múdry. Monsieur Clancy, prečítal som všetky vaše knihy, ktoré ste napísali. Mademoiselle Greyová sa ponúkla, že mi pomôže. Viem, že určite máte svoju vlastnú teóriu o tom, kto spáchal vraždu. Keby ste sa o ňu podelili. Mademoiselle Greyová ju zapíše a ja si ju v pokoji preštudujem. Prepáčte, ale to nie je možné. No tak, monsieur, ste prehnane skromní. V týchto veciach som úplne neschopný. Wilbram to je iné. Všetky prípady rieši sám a je skvelý. Aj pri minulej knihe mi veľmi pomohol, keď sám vyriešil jednu nesmierne zákernú vraždu. Je to majster. Monsieur Clancy, ja hovorím o skutočnej vražde. A vy ste jeden z hlavných podozrivých. Áno. Mali ste príležitosť. A počas letu ste prešli popri Madame Giselovej. To je hlúposť. Videla som vás, pán Clancy. Mali ste v ruke knihu. Áno, isteže. Môj Bradshaw. Skracujem si ním cestu. Wilbram mi povedal, že mám preveriť alibi hlavnej postavy. A mal úplnú pravdu. Nie je nepriestrelné. Ja by som na to neprišiel. Možno Monsieur Rice vyrieši aj tento prípad. Hovorili ste, že ste študovali kultúru juhoamerických indiánov pre potreby jednej z vašich kníh. Na nešťastie, Monsieur Clancy, ani v jednej z vašich kníh nie je o tom ani zmienka. A na moje prekvapenie vidím vo vašej poličke túto vec. Z moci zverenej do mojich rúk mestom Paríž vás vyhlasujem za muža a ženu. Na policajnú stanicu, prosím. Choďte skrátko okolo nábrežia. Entré. Bonjour. Bonjour. Hovoríte po anglicky? Áno. Prečo? Vy vyšetrujete prípad pani Žizelovej? Áno. Volám sa Anne. Som dcéra pani Žizelovej. Prišla som si po svoje dedičstvo. Už sa tešíte na let, Poirot? Zrejme budeme mať menšie problémy. Nad kanálom má fúkať silný vietor. Už som si to preveril, inšpektor. Celý deň by malo byť úplné bezvetrie. V opačnom prípade by som svoj let zrušil. Žartoval som. Mimochodom, znovu som hovoril s lordom a lady Horburyovou. Obdivujem vašu vytrvalosť. Aj s Venesiou Kerovou. Podľa nej chodí lady Horburyová každú noc v Paríži hrať a vracia sa domov v hroznom stave. Ale ráno predtým, ako odchádzali, to s ňou bolo naozaj zlé. Vy to spájate s Madame Giselovou? A v Paríži máme nájsť niečo, čo lady Horburyovú usvedčí? Veď o to isté ide aj vám, alebo nie? Možno máte úplne inú teóriu, o ktorej mi nechcete povedať. Určite mám svoje teórie, hlavný inšpektor. Ale ešte vždy sú tu isté časti, ktoré do seba nezapadajú. Najprv som si myslel, že najdôležitejšia je tá osa. Ale tá osa ju nezabila. Súdne laboratórium to už potvrdilo. Ale potom sa náhle objaví dcéra Madame Giselovej
ktorá zrejme zdedí matkine peniaze. Pokiaľ sa nenájde posledná vôľa. Samozrejme je tu aj možnosť, že tá dcéra je podvodníčka. A madame Giselová možno vôbec nemala dcéru. Pane, dáte si niečo? Anglické raňajky, prosím. Dovolíte, madam? Mohli by ste mi na chvíľu uvoľniť sedadlo? Merci. Monsieur? Dobrý deň. Merci. Čo to robíte? Pardon? Odkiaľ to máte? Toto? Od mesie Daniela Clancyho. Bolo to v jeho dome. To je dôkaz, Poirot. Presne, hlavný inšpektor. Musím vám to odovzdať. Aj tak to už nebudem potrebovať. Dúfam, že tu nechcete zase predviesť niečo podobné ako v lietadle. Moje pokusy sú užitočné, hlavný inšpektor. Ukázali mi, aká nebezpečná je Lady Horburyová. To viem. Poprvé, aby bola schopná dostať otrávenú šípku do druhej časti lietadla, musela naozaj poriadne fúknuť. Po druhé, musela mať rovnako dobrú mušku ako indiánsky lovci. A nakoniec, musela byť neviditeľná, aby ju pritom nikto na palube nevidel. Ospravedlňujem sa, Monami. Zašiel som príliš ďaleko. Prekvapujete ma, Poirot, tak ako nikto iný. Dalo by sa povedať, že tu ide hlavne o psychologický moment. Ktokoľvek ju zavraždil, či to už bola Lady Horburyová, alebo dokonca Daniel Clancy, dokázal si vybrať chvíľu, keď sa nikto nepozeral, takže mohol vystreliť šípku, odkiaľ chcel. Psychológia. Máte pravdu, hlavný inšpektor. Musí existovať psychologický dôvod, prečo nikto na palube nevidel vraha. A ten musíme odháliť. Ale najprv sa porozprávame s dcérou. Ak je to vôbec jej dcéra? Čo ty myslíte, že je preč? Povedala, že sa dnes vráti a spoločne si upresníme ďalšie detaily. Veľmi sa s tým ponáhľala, ale už sa nevrátila. Tak ju poďme nájsť, Fournier. Aký máte plán? To je práve náš problém. Neviem, odkiaľ začať. Vy ste si nevypýtali jej adresu? No nie. Veď nakoniec robila si nároky na dedičstvo, čo je zrejme poriadny balík. Tak prečo by sa nevrátila? Hlavný inšpektor, bol by som rád, keby ste zostali a spolupracovali s inšpektorom Fournierom. Prosím vás, nekomplikujte to. Skutočne potrebujeme jeho pomoc. Raz sme ju využili a pozrite sa, kde sme. Prosím vás, hlavný inšpektor. Pamätáte si, ako som z drevenej trubice vzal kus papiera? Študoval som ho. Pozrite si ho, prosím. Je na ňom malé F, ktoré je podľa mňa prvé písmeno Frankov. Myslím si, že je to zvyšok účtu z tej trubice a šípky. Tá drevená trubica pochádza pravdepodobne z obchodu v Paríži. Myslel som si, že to pochádza z Južnej Ameriky. No.
Ale teraz potrebujeme zistiť, z akého obchodu. Inšpektor Fournier a jeho ľudia vám s tým pomôžu. A čo budete robiť vy? Najprv si musím trošku oddychnúť. A potom vyriešim tú vec so stratenou dcérou. Hľadáme Madame de la Voche. Hľadáme Madame de la Voche. Hľadáme Madame de la Voche. Bonjour. Bonjour. Hľadám jedného pána. Býva tu. Volá sa Poirot. Áno, iste. Monsieur Hercule Poirot. A vy ste slečna Greyová. Áno, ďakujem. Rád vás vidím, slečna Greyová. A ja vás, pán Dupont. To je prekvapenie. Kam to ideme? Chcem vám ukázať niekoľko zaujímavostí. Sú to skvosty archeológie. Počkajte chvíľu, je to smiešné. Ako ste vedeli, kde ma nájdete, pán Dupont? Bolo to ľahké. Zavolal som na letisko, povedal som im, že som váš brat a že sa s vami potrebujem spojiť. Ale prečo? Potrebujem vašu pomoc. Už ste niekedy vykopali niečo také? Nie, ja osobne nie. Zatiaľ. Môj otec bol na to expert. Zasvetil svoj život štúdiu rovníkovej Afriky. Umrel pred rokom. Tento rok plánujem expedíciu, aby som pokračoval v jeho práci. To je dobrý nápad. Na nešťastie nemám peniaze. Potrebujem ich na financovanie expedície. Hľadám potenciálnych darcov, ale bežných ľudí nezaujímajú primitívne africké kultúry. Dúfam, že si nemyslíte, že ja nejaké mám. Nie, vy nie, mademoiselle Greyová. Ale ten gentleman s fúzikmi, monsieur Poirot, je to štýlový muž. Uhladený. On určite má peniaze. Poznáte ho dobre? Nie, dobre nie. Poznám ho veľmi málo. To je smola. Chcel som ho požiadať o malý finančný príspevok. Poirot má dať peniaze na vykopávky v Afrike? Mon Dieu. Ale možno to nie je až taký zlý nápad. Voilà, už sme tu. Potrebujem vašu pomoc, mademoiselle. Ako môžem pomôcť? Budete dcéra obete. Počuli ste, že madame Giselová mala dcéru, ale možno to nie je tak. Toto je zvláštne miesto. Také chladné a nepriateľské. Nedá sa považovať za domov. Nie je tu vôbec nič osobné. Vôbec nič. Máte pravdu. S'il vous plaît. Nie sú tu žiadne suveníry, fotografie, ani spomienky. Est-ce que madame Giselle avait de la famille Ellis? Non, monsieur. Ses parents sont morts. Mort? Čo to hovorí? Niekto je mŕtvý? Jej pani nemala rodinu. Jej rodičia sú mŕtvi. Avez-vous les enfants? Non, aucun. Takže nemá žiadne deti? No. Asi courir Elise. Infant dont le nom est Anne Giselle. Vient de refaire souffrance. Anne? Anne Giselle refait surface? Pozná to meno. Takže Anne Giselová existuje. Est-ce que Anne est la fille de madame Giselle? Oui. C'était sa fille, légitime. J'ai dû prendre soin d'elle pour madame, jusqu'à ce qu'elles s'en séparent. Il y a 23 ans, je ne l'ai jamais revue depuis. Madame Giselová mala nemanželské dieťa. Elisa o jej dceru starala.
Čo sa stalo pred 23 rokmi? Pred 23 rokmi vzali od Elis malú preč a odvtedy ju nevidela. Attendez. Voilà. Ah, merci. Poirot. Excusez-moi. Našli sme obchod, kde sa predávajú tie šípky. Majiteľom toho obchodu je Grék. Volá sa Zeropoulos. Výborne. Francúzska polícia koná naozaj rýchlo. Regardez, mon ami. Čo je to? To je fotografia dcery Madame Giselovej. Výborne, to nám určite pomôže pri jej hľadaní. Počkajte, mám tu pár fotiek. Excusez-moi. Bol tu niekto z týchto ľudí? Reconnaissez-vous quelqu'un, Elise? Non. Encore question, s'il vous plaît. Est-ce que vous qui réservez la place de Madame Gisèle Sullivan? Čo sa pýtate? Oui. Alors pourquoi n'a-t-elle pas pris le vol dans la Fatoumata? Il était plein. Il n'y avait plus de place. Pýtal som sa jej, prečo Madame Giselová neletela ráno tak, ako bolo jej zvykom. A prečo to neurobila? Pretože let o 9:00 bol úplne plný. Nebolo už miest. To neznie veľmi dôveryhodne. Qu'est-ce qui se passe? Hein? Excusez-moi, madame. Qu'est-ce qu'il y a, c'est qui est tout cet tapage? Hein? Hovoríte po anglicky? Quoi? Qu'est-ce que vous dites, hein? Po anglicky. Kde je Cecily? Ja neviem. Asi je v posteli. Chodí spať neskoro. Je fajn byť chvíľu na čerstvom vzduchu. Páčila sa vám prechádzka? Áno. Áno, páčila. Možno jedného dňa bude všetko jednoduchšie. Ak Cecily urobí správnu vec. A čo by bolo podľa vášho názoru správne, Venecia? Keby sa im sama priznala. Nechceli by ste to aj vy, Steven? Tu je Job. Áno, viem, že zle počujete. Volám z Francúzska. Chcem, aby ste okamžite našli Cecily Horburiovú. H-O-R, B ako Berta, U-R-Y, Belehrad. Ale skúste preveriť aj Suffolk. Tak to vyhľadajte v zložke. A nespustíte ju z očí. Čože? Áno. A hneď ako ju nájdete, zavolajte mi. Dobré ráno, Fournier. Posaďte sa. Tak, čo ste zistili? Bol som za právnikom Madame Giselovej, inšpektor. Hlavný inšpektor. Hlavný inšpektor. Videl som závet. A je to pravda. Madame Giselová odkázala všetky svoje peniaze okrem malej sumy pre služku Elis Garnierovú, dcére N. Giselovej. Rozumiem. Ďakujem, Fournier. Presne tak. Lietadlo o 9:00 bolo plné, tak som jej rezervoval neskorší let. Zvláštne. Prečo? Čo je na tom zvláštne? Lety bývajú zvyčajne rezervované dopredu. Ale nie tento, monsieur. Ako to myslíte? Som letuška. Moja kolegyňa bola v lietadle o 9:00. Povedala mi, že bolo úplne prázdne. Takže by ste mi mohli povedať pravdu, monsieur. Ale... No, dobre.
Prišiel sem muž. Dal mi 4000 frankov, aby som jej povedal, že ranný led je plný. Vyzeralo to celkom neškodne. Ani mi nenapadlo, že ju chcú zavraždiť. Opíšte mi toho muža, prosím. Bol to Američan, vyšší, mladý a viem, že mal okuliare. Merci. Ach áno, mal okuliare a klobúk. A žul žuvačku ako všetci Američania. A jeho francúzsky prízvuk bol hrozný. Isteže. No. Dobre. Môžem vám priniesť ukázať tie drevené trúbky. Mám ich v sklade na haraburdy. Predávam ich iba Američanom. No. Prinesiem vám to. Užite si slnko. Merci. Ale na palube nebol ani jeden Američan. Tak odkiaľ bol? Mademoiselle, veľmi ste mi pomohli. Ďakujem vám. Nemáte za čo. O áno, už je z vás skutočná profesionálka. S tým mladým mužom v letiskovej hale ste si poradili bravúrne. Drevené trúbky. Môžem? Oui. C'est joli, n'est-ce pas? Qu'est-ce que c'est? Malé kúsky hodvábu, dokonalé spracovanie. Čo ste si ešte všimli, mademoiselle? Tento hodváb je červený. Šípka, ktorá zabila madame Gizelovú, ho mala žlto-čierny. To znamená, že vrah nahradil červený hodváb čiernym a žltým. Zdá sa, že sa ponáhľate, mademoiselle. Ani nie. Viete, Norman, teda pán Gale, povedal, že mi zavolá. Možno sa u mňa dokonca zastaví. Chápem. Mademoiselle Greyová, premýšľal som nad tým veľmi intenzívne a chcem, aby ste povedali Monsieur Dupontovi, že Poirot mu veľmi rád poskytne na jeho expedíciu 500 libier. Čože? 500 libier? Oui. Ale to je nesmierne štedré. Isteže? Na policajnú prefektúru, s'il vous plaît. Čo ak tá žena, ktorú Fournier našiel, nie je jej dcéra? Koho ešte poznáme? Kto by vekom zodpovedal dcére madame Gizelovej? Poviem vám to. Poznáme 3 ženy. Ctihodnú Venesiu Kerovú, mademoiselle Jane Greyovú a lady Horburyovú. Všetky 3 boli v tom lietadle. Ja stále podozrievam lady Horburyovú. Ale prečo, hlavný inšpektor? Pre jednu vec, pretože domovníčka pani Gizelovej povedala, že ju pozná. To vám povedala? Vraj tam bola niekoľkokrát, naposledy odtiaľ vyletela a zabuchla za sebou dvere. A toto všetko ste zistili, aj keď neviete po francúzsky? Hlavný inšpektor, vy ste úžasný. Iba vynaliezavý. Dokážem sa vyjadrovať rukami. Merci. Urobili sme pokrok, Fournier. Hlavný inšpektor Jupp verí, že vraždu spáchala lady Horburyová. Zatiaľ, čo ja som zistil, že otrávené šípy si kúpil muž. To nie. Meví. A bol to Američan. Alebo to aspoň vyzerá. Žul žuvačku, mal na očiach americké okuliare a hovoril so strašným francúzským prízvukom. Ale je ľahké hrať Američana v Paríži, n'est-ce pas, Fournier? Mais oui, certainement. Takže si myslím, že Američana len hral. To bolo len maskovanie? Takže to nebola lady Horburyová. Pokiaľ nemala komplica. A to je možné. Nepísalo sa o nej niečo v bulvárnej tlači? O tom, že by mala priateľa herca? Nie v tých, ktoré som čítal, hlavný inšpektor. Ale možno máte pravdu. Jupp. Čože? Ako to myslíte? A kde je? Výborne. Nasadil som na lady Horburyovú pár mužov, ale prišli neskoro. Nezastihli ju. Nikto nevie, kde je. Je preč. O, Bože. Takže ste stratili aj podozrivú, hlavný inšpektor?
Ja už idem, mademoiselle. Nechcete sa stretnúť s Normanom? V tejto chvíli budete asi radšej sami, madame. Prepáčte. Monsieur Mitchell, ste to vy? Isté, že pán Poirot. Oui. Môžem? Nech sa páči. Merci. Už žiadne vraždy, Monsieur Mitchell? Nie. To je ale šťastie, že som vás stretol, Monsieur Mitchell. Musím sa vás niečo opýtať. Keď ste upratovali stôl madame Giselovej potom, ako umrela, nevšimli ste si niečo nezvyčajné? Nie. Nie, nemyslím. Čo hľadáte? Čokoľvek. Úplne všetko. Prosím, skúste si spomenúť. Je to dôležité. Možno tam skutočne niečo bolo, ale... Mala 2 lyžičky od kávy. Stáva sa to, keď je niekto v zhone. Vždy je lepšie mať 2 ako ani jednu. Ľudia sú niekedy dosť podráždení, keď všetko nie je, ako má byť. Ale to asi nehľadáte. Naopak, Monsieur Mitchell. Ďakujem veľmi pekne. Toto je kľúč, ktorý nás dovedie k riešeniu. Je naozaj skvelé, že môžeme byť spolu v Paríži. Áno, to je. Som rád, že konečne uvidím, kde žila stará pani. Mimochodom, prečo si myslíš, že dal Poirot tak náhle Dupontovi peniaze? To neviem. Myslíš, že je to zvláštne? Možno má nejakú teóriu. Akú? Že Dupont zabil Giselovú? Ty tomu veríš? Ja neviem. Je trochu zvláštny, ale mne sa celkom páči. Ako veľmi? Nie ako ty. Toto je jej dom. To je slúžka. Ďalej. Hľadám inšpektora Fourniera. Ako vám môžeme pomôcť, mademoiselle? Madame. Madame, pardon. Prišla som sa ospravedlniť. Prednedávnom som prišla za inšpektorom Fournierom s veľmi dôležitou vecou. Ste dcéra madame Giselovej? Áno. Prosím, sadnite si, madame. Je to neospravedlniteľné, ja viem. Ale bola som v obrovskom zhone. Viete, dočítala som sa o jej smrti v deň svojej svadby. Hneď ako sa skončil obrad, ponáhľala som sa sem. Ale potom som to oľutovala. Bolo mi ľúto môjho manžela, ktorý tam na mňa čakal. A nemohli sme len tak zrušiť svadobnú cestu. Tak som sa nevrátila späť. Prišli ste po svadobnej ceste? Áno. Viete si predstaviť, čo ste tým spôsobili, pani... Richardsová. Potrebujeme od vás niekoľko faktov. Ako dokážete, že ste jej dcéra? Napadlo mi to. Tak som priniesla svoj rodný list. Nepoznám vás, madam. Je na vás niečo, čo sa mi zdá veľmi známe. To netuším.
Potom, ako ma mama opustila, som vyrastala v Toronte. Poznáte Kanadu? Veľmi nie. Boli ste vôbec v kontakte so svojou matkou, pani Richardsová? Vôbec nie. Nikdy za mnou do Kanady neprišla. Nenapísala mi. Ani sa o mňa nestarala. A vy ste ju za to zrejme nenávideli. Bolo mi to jedno. Všetko. Nezaujíma ma to. Len dúfam, že mi nechala veľa peňazí. červená. Ďalšie stávky, dámy a páni. Čo sa deje? Nič. Na peniazoch nezáleží. Poďme si dať drink, Raymond. Toto sú tie noviny, o ktorých ste mi hovorili. Tie, ktoré prinášajú klebety o členoch anglickej smotánky a ich priateľov. Áno, je veľmi ťažké dostať sa do nich. Áno, ja viem. Sú zo včera. Tu, Monami, tu sú dnešné noviny. Ďaká. Je to po francúzsky, Poirot. To je Lady Horburyová. Odišla zo svojho domu v Anglicku, aby sa objavila tu v Paríži priamo pod našimi nosmi. Dovolte, aby som vám to preložil, hlavný inšpektor. V jej spoločnosti sa objavil známy britský herec, pán Raymond Barakluk. No, prosím. Poirot má plán. Hotovo. No, to je hrozné. Regarde. Určite ma nespozná, a to ste predsa chceli. Áno, ale nemyslel som tým, že máte vyzerať ako Santa Claus. Poďte, monsieur Gell, poďte si sadnúť sem vedľa, prosím. Mademoiselle, buďte taká dobrá, podržte to zrkadlo. Monsieur, vy si chyťte úterák. Bien, nebojte sa. Hercule Poirot z vás zase urobí normálneho človeka. Lady Horburyová, denné správy, parížský korešpondent. Nerád vás ruším, ale radi by sme vás odfotili do rubriky Angličania v Paríži. Nie, rozhodne nie. No tak, Lady Horburyová, fotograf tu bude o chvíľu. Len jedna fotka vás a pána Barakluga. To je drzosť. Vypadnite odtiaľto! Nemyslím si, že sa správate veľmi vhodne. Zajtra ráno prídem zase, Lady Horburyová. Ale aj dnes už mám výborný príbeh. Dáš sa vyprovokovať. Prepáč. Si patetický hlupák. Lady Horburyová, bonjour. Prisadnete si. Nedáte si kávu, madam? Nie, ďakujem, nechcem nič. Cigaretu? Ďakujem. Nechceli by ste Poirotovi niečo povedať? Možno by vám pomohol. Nemám vám čo povedať. Ale ja si myslím, že máte. Deň pred vraždou bol váš dobrý priateľ, monsieur Barakluk, v Paríži. Áno. A vy ste sa s ním stretli. A takisto ste sa stretli aj s madame Giselovou a ona chcela, aby ste jej vrátili dlhy. Nevedela som, čo mám robiť.
Steven to nechcel zaplatiť. Povedal mi, že už to neurobí. Boli obrovské. Väčšie, ako som si myslela. Vydierala ma. Chcela to všetkým povedať. Celému Londýnu. Už by som nikdy nemohla vyjsť na ulicu. Takže keď umrela, vy a Monsieur Barakluk ste sa veľmi tešili. Áno. Bolo to skvelé. Skoro som tomu nemohla uveriť. Poirot. Hlavný inšpektor? Mademoiselle? Zistili ste, čo ste chceli? Uj, ďakujem za opýtanie. Takže, už musím ísť. Zlomila som si necht. Čo ste to povedali? Čo? Môj necht. Len som si ho zlomila. Konečne je to jasné. Už všetkému rozumiem. Hlavný inšpektor, zavolajte mi taxík, pretože pani Richardsová je vo veľkom nebezpečenstve. Odišla asi pred 0,5 hodinou s Američanom. Zdalo sa, že je prekvapená, že ho vidí. A kam išli, madam, viete to? Áno, zavolali si taxík na Gardinor. Išli do Anglicka. Hovorili to. Môžem si od vás zavolať? Madame? Samovražda. To si myslí polícia, Monsieur Gale. Ale to je hrozné. Uj. A čo jej manžel? Už o tom vie? Polícia zatiaľ nebola schopná vystopovať miesto pobytu Monsieur Richardsa. Zmizol. Mohli by sme vám nejako pomôcť? Mrzí ma, že už nemôžeme pomôcť dcére Madame Giselovej. Ale keby ste boli obaja takí dobrí, mohli by ste nám pomôcť. Prosím, poďte so mnou. Musím vám položiť pár otázok týkajúcich sa prípadu. Prečo? Dúfam, že si nemyslíte. Mademoiselle, ja sa iba snažím prísť na to, kto zabil Madame Giselovú. Dúfam, že vy chcete to isté. Mesdames et messieurs, teraz musím urobiť zadosť povesti Hercula Poirota, uznávaného detektíva, ktorý mal tú smolu, že nevidela rafinovanú vraždu Madame Giselovej napriek tomu, že sa stala 10 metrov od neho. Ale mal som dvojnásobné potešenie vidieť jednak tenisový zápas, ale aj incident medzi vami, Lady Horburyová, a Madame Giselovou.
Zdá sa mi viac ako jasné, že od vás niečo chcela. Už žiadne peniaze. Viac vám nedám. Rozumiete mi? Boli ste ochotná urobiť čokoľvek, aby ste sa zbavili dlhu. O nie, to je odporné. Cecily by nikoho nezabila. Messie Barkluk. Pokiaľ viem, ste herec. A táto profesia vám umožňuje bez problémov zahrať záhadného Američana, ktorý je pravdepodobným komplicom pri vražde. A ako by sme tú vraždu mohli spáchať? Počkali ste na príležitosť. Drevenú trubičku ste mali ukrytú v otvore pri sedadle. Ale podľa mojich výpočtov je možné dokázať, že nikto nemohol vyfúknuť v lietadle šípku bez toho, aby podstúpil obrovské riziko, že ho niekto uvidí. A tak som si položil túto otázku. Prečo bol vražedný nástroj uložený na mieste, kde ho mohol ktokoľvek nájsť? Aby nás zmiatli. Vremo, hlavný inšpektor. A potom sme našli tú osu. Aký bol dôvod toho, že tam bola? Ten istý. Mala vás zmiasť. Merci, mademoiselle Greyová. Mademoiselle Greyová mi bola celý čas skvelou pomocníčkou. A má pravdu. Ale v čase, keď bolo nájdené telo madame Giselovej, bola už zabitá aj osa. A zabili ju šálkou Monsieur Dupont. Lietala mi okolo kávy. Ale museli ste ju preto zabiť, pane? Bolo to nevyhnutné? Čo? Chcete povedať, že keď som zabil tú osu, musel som zabiť aj madame Giselovu? To je smiešné. Keď tamtá osa bola, aby nás zmiatla, mohlo sa ľahko stať, že sa jej to nepodarí, pokiaľ našu pozornosť na ňu neupriamil sám vrah. Bola to osa. Tá, ktorú som zabil šálkou. Nechcel som, aby ma pichla, tak som ju zabil. Takže, madame Messie, vieme, že madame Giselovu nezabila osa. A nezabili ju ani pomocou drevenej trúbičky. No, zabila ju otrávená šípka, ktorú madame Giselovej niekto zabodol priamo do krku. Vieme len o 3 ľuďoch, ktorí počas letu prešli popri madame Giselovej. A to bol Stewart, Monsieur Mitchell, mademoiselle Jane Greyová a Monsieur Daniel Clancy. Nemeral som sem cestu preto, aby Tak som... prečo ste sem merali cestu, pán Clancy? Pretože by bolo veľmi podozrivé, keby ste odmietli. To je bezočivosť. Monsieur Clancy preukázal dokonalé znalosti vražednej zbrane. Veď to je šípka. Indiánska šípka. A v jeho dome som našiel drevenú trubičku, veľmi podobnú tej, ktorá sa našla v lietadle. Povedal som vám, že to bol materiál do knihy. Do knihy, ktorú ste nikdy nenapísali. Lebo Wilbra mi to nedovolil. Mal pocit, že ten nápad je absurdný. Ako môžem napísať detektívku, keď môj detektív odmietne riešiť prípad? O čom to hovorí? Obávam sa, že Monsieur Clancy trpí chorobou bežnou u spisovateľov. Jeho postavy preberajú kontrolu a zdajú sa mu reálnejšie ako okolitý svet. Takže je to šialenec? Vraždiaci šialenec? I hneď ho odvete. Prosím vás, Lady Horburiová, upokojte sa. A čo letiskový personál? Už som vyspovedal Monsieur Mitchella. Takže zostávate len vy, slečna Greyová. Prepáčte, musím protestovať. To nebude nutné. Nie. To je v poriadku, Norman. Chvíľu som mademoiselle Greyovú podozrieval. A hlavne som neveril jej priateľstvu s Monsieur Galom. Bolo to skutočne nové priateľstvo? Nie je práve ona dcérou madame Giselovej? Ale potom sme predsa stretli skutočnú dcéru madame Giselovej. Hneď ako vošla do miestnosti, Hľadám inšpektora Fourniera. som bol presvedčený, že som ju už niekde stretol. Áno.
Nevedel som kde, až kým mademoiselle Greyová nespomenula necht, ktorý som si pamätal. Môj necht. Zlomila som si ho. Uvedomil som si, že keď som prvýkrát videl Lady Horburyovú, bola v hoteli so svojou slúžkou. Prinies mi cigarety. Áno, Lady Horburyová. V lietadle, keď Lady Horburyová žiadala o pomoc, priniesla jej ho tá istá slúžka. Dáma, ktorú sme neskôr spoznali ako N. Giselovú. Prišla som po svoje dedičstvo. Je to skutočne dômyselné, ale som si istý, že Monsieur Poirot to nemyslí vážne. A okrem toho svoj príbeh stále mení. Najprv ju mala zabiť Jane. A teraz zase jej dcéra. No, Monsieur Gale, dcéra nezabila svoju matku. Slúžka Lady Horburyovej odišla z prvej triedy hneď na začiatku letu a my už vieme, že madame Giselová umrela až tesne pred pristátím. No tak ako? Teda umrela. Ak si spomínate, Monsieur Gale, chcel som od vás, aby ste sa preobliekli za reportéra a išli za Lady Horburyovou. Chcete povedať, že to... Ospravedlňujem sa za ten podvod, madam. Ale maskovanie Monsieur Galea ste museli okamžite odhaliť. Bolo to veľmi nepresvedčivé. Ale prečo? Prečo bol Monsieur Gale taký nepresvedčivý? Mohlo by to mať dva dôvody. Prvý je, že ma chcel presvedčiť o tom, že nie je schopný zahrať záhadného Američana, a druhý, dôležitejší je, že sa chcel ubezpečiť, že sa nikdy nedozviem pravdu o vražde. Zo zoznamu osobných vecí Monsieur Galea som sa dozvedel, že mal so sebou aj svoj zubársky plášť. Počas letu, keď sa podávala káva a personál bol na opačnej strane lietadla, Monsieur Gale odišiel na toaletu. Prezliekol si svoj zubársky plášť, zmenil svoj výzor pomocou tampónov, ktoré si na tento účel priniesol, vzal si lyžičku, aby mohol predstierať, že je personál, a ponáhľal sa do spodnej časti lietadla. Potom zapichol otrávenú šípku do krku madame Márie Giselovej. Po ceste späť, kým som spal, vložil drevenú trubičku do otvoru v sedadle predo mnou. Potom sa vrátil na toaletu a znovu sa prezliekol. Výborne. Výborne, Monsieur Poirot. Zrejme ste dokonale upokojili skutočného vraha, ale teraz hovorte vážne, prosím. Myslím si, Monsieur Gale, že pravda o tom, ako bol tento zločin spáchaný, je fascinujúca. N. Giselová nenávidela svoju matku za to, že ju opustila, keď bola dieťa. Vyrastala v Kanade a do Anglicka prišla pracovať ako slúžka. Zhodou okolností začala pracovať u Lady Horburyovej a to jej otvorilo dvere do vyššej spoločnosti. Napriek vašej profesii, Monsieur Gale, ste sa aj vy chceli dostať do tejto spoločnosti. A preto vám prišlo vhod, keď ste sa zoznámili so slúžkou Lady Horburyovej. Váš vzťah sa vyvíjal, až kým vám táto slúžka nepovedala svoje tajomstvo. Že je dcérou madame Giselovej, ktorá má nad pani Horburyovou veľkú moc. Samozrejme, že po 23 rokoch madame Giselová svoju dcéru nepoznala. A tá ju našťastie pre vás nenávidela tak veľmi, že ochotne súhlasila s vašim plánom. Zavraždiť ju tak, aby bola podozrivá Lady Horburyová. On to všetko naplánoval. Mohla som byť... Krivo by ma obvinili.
Po smrti madame Giselovej si Monsieur Gale okamžite zobral jej dcéru. Anne si uplatní nárok na dedičstvo a v prípade jej smrti celý majetok Lady Giselovej zdedí jej manžel. Ale potom Monsieur Gale zistil, že som sa v kancelárii inšpektora Fourniera stretol s Anne. Zavolali si taxík na Gardinor. Možno sa zľakol, že prídem na to, že predtým pracovala ako slúžka. Madam, V jej prípade išlo predsa o samovraždu. Sám ste mi to povedali. No, Monsieur Gale. Vaše otlačky prstov sú na fľaške s jedom. Nie, to je absolútne vylúčené, pretože som mal. Mali ste rukavice, keď ste vraždili? Isté, že. Merci. Poďte so mnou, pane. Prečo? Prečo si to urobil? Pre peniaze, Jane. Pre poriadne veľký balík. Prečo iné? Myslím, že... Ja neviem. Mali ste ho rada? Áno. A mysleli ste si, že aj on vás. Ale mýlili ste sa, mademoiselle. Áno, veľmi. No. Nemal vás len rád. On vás miloval. Je to tak. Videl som mu to na očiach. Trochu som sa začínal báť, Poirot, ale nakoniec ste to zvládli. Hoci ste prespali vraždu. Veľmi vtipné, hlavný inšpektor. Ale jednej veci predsa len nerozumiem. Čo vás priviedlo na stopu Normana Galea? Čo ma k nemu priviedlo? Bien. Predovšetkým som zisťoval, odkiaľ prišla tá osa. A v batožíne Monsieur Galea som našiel škatuľku a tá bola prázdna. Parfait. Kam ma to vediete, Poirot? Dáme si malý obed na rozlúčku? Objavili ste príjemnú reštauráciu? Už sa teším na nejakú francúzsku špecialitu. Nie tak celkom, hlavný inšpektor. Duševná potrava, mon ami. V slovenskom znení účinkovali Ján Kožuch, Michal Gazdík, Renáta Rundová, Eva Gašparová, Miloslav Kráľ, Zuzana Kizeková, William Hriadel, Michal Ďuriš, Katarína Vakrčková, Radoslav Kuric, Emília Čížová, Richard Sanitra, Jozef Kramár, František Výrostko, Nela Valentová, Eliška Nosálová, Ivan Giač, Branislav Bačo, Marián Lecha. Na slovenskom znení spolupracovali preklad a dialógy Jana Adamovicová, vedúca výrobného štábu Jela Kašková, zvukový majster Miroslav Lehocký, réžia slovenského znenia Martin Horňák. Pre slovenskú televíziu vyrobilo štúdio Rhapsody 2006.